Ahojte, pozdravuj vás Jaro so svojím pravidelným vidcastom. Dnes máme, alebo deň natáčanie 4. november. Relatívne skoro som to stihol, uvidíme, ako rýchlo sa mi podarí tento diel zostrihať. No a téma dnešného vidcastu je veľmi jednoduchá a síce môj jeden deň v esene 2024. Čo som tam zažil, aký som mal pocit, nejaké pár maličkých informácií o hľadom esenu a čo som si z neho priniesol a čo som si zahral. Um, ako vždycky, tento, tento môj výtkaz je rozdelený na tri časti. V prvej časti vám poviem, čo ma zaujalo pozitívne alebo negatívne v minulom mesiaci, to znamená v mesiaci október. Ukážem vám, čo som si zahral v mesiaci október, v akom počte, kde a tak ďalej. Robím to preto, aby ste naozaj videli, čo som za hráča, ako hrám, že, že naozaj sa snažím hrať do hĺbky tej sume sumárum. No a ten tretí diel už bude o tom esene. Ja viem, že to hovorím často a dneska predpokladám, že to bude kratší diel. Uh, tak myslím, že sa na to skoro takmer môžeme pustiť. Uh, chcem povedať len jednu vec, že uh, tá premiéra tohto dielu je, alebo tých to je vždy stvor pre, skôr pre mojich ľudí, pre mojich, pre ľudí, ktorí sú na mojom discorde. Uh, mal som nastavený rytmus z troch mesiacov a uh, respektíve po zverejnení tohto videjka pre ľudí z Discordu som to uvernil verejne 3 mesiace, o 3 mesiace neskôr ale už si asi začínate všímať maličké zmeny na mojom kanáli pomaličky sa zverejňujú všetky vidcasty, do konca roka to už bude vlastne v jednej linke, to znamená aj tento tento vidcast bude zverejnený trošičku skôr, neviem presne kedy, musím to nejakým spôsobom časovo uh, nejako zladiť ale do konca roka už by to malo byť tak, respektíve v januári už budú všetky výtkasty v jednej časovej línii. Takže toto ešte na úvod som trošku opäť, opäť natiahol viac ako som chcel. Teraz je už ale povedané všetko a myslím, že môžeme ísť na to. Prvým bodom v mojich to je, čo ma zaujalo v mesiaci alebo v minulom mesiaci. Zaujímalo kopec veci, ale také pozitívne tak bolo to, že som, že som bol v esene, že som to mohol opäť zažiť ako, ako účastník a vyšlo to nakoniec veľmi pozitívne. O tom samozrejme poviem ty, v tom treťom bode, ale na to, ako sa to zdalo byť, že to bude úplne zle, tak to bol môj najlepší SN, čo, čo sa týka čo sa týka účastníka, čo sa týka návštevníka SNU. Takže toto to ma veľmi milo prekvapilo, to je ako plus mesiaca z tých neurek, z toho neureku minusov. By som vyzdvihol opäť jeden, áno viem, je to taká moja osobná, osobná záležitosť, že ma to zlosti, ale... Um, uverejnili na Discorde Fox in the Box um, oznamenie, oznámenie, že sa bude robiť nové rozšírenie rútu a tam bolo pár komentárov, že ach, toto je must have, napriek tomu, že som ešte neotvoril ani tie skôršie rozšírenia, tak toto si musím určite kúpiť a raz si to určite všetko zahrám. Baču Siri si to ešte raz určite zahráš, proste, keď nestíhaš zahrať tie rozšírenia do tejto doby, tak nestíhneš ani o 20 rokov. Nemám to rád, to je presne to, prečo nemám rád rozšírenia, respektíve, že sa to na nás hrne a ľudia to kupujú a nakoniec skončia za 20 rokov s tým, že majú 200 hier vo svojej zbierke, ktoré zahrali, zahrali iba raz, čo sa týka tých rozšírení. Preháňam, viem, ale mám z toho naozaj taký pocit, jednoducho veľmi negatívne takéto komentáre vedia, vedia naladiť, takže som vlastne celú komenzáciu ani do dokonca a išiel som preč z toho, z toho vlakna. Takže toľko veľmi krátko, čo ma upútalo v mesiaci uh, október a teraz už poviem na ďalší bod. Druhým bodom v mojich vidcastoch je hovorenie o tom, čo som zahral v mesiaci október na pomocnú svoj telefon. Vy budete niekde vidieť opäť obrázky vľavo alebo vpravo nejako divne do grafík napasované, ale <laughs> aby ste vedeli aspoň čo rozprávam, tak poďme rovno na tom. Čiže ja som zahral v mesiaci október 67 hier, uh, pričom to bolo 26 Rozdielných, rozdielných, titulov alebo rozdielných hier. Či je to veľa alebo málo, to musíte ohodnotiť vy. Čo sa týka, čo sa týka počtu hráčov, tak je to celkom zaujímavé, že opäť to, aj keď ja hrám veľmi rád solo a prezentujem sa ako solo hráč, mám kanál určite, určite o solo hrani a digitálnom hraní, tak vidíte, že tých partí toho sola bolo 31%, čo si myslím, že nie je až tak veľa na človeka, ktorý, vraj má hrať veľa solo, <laughs> a to som si ja som teraz dá takú sám nálepku. Takže vidíte, že bolo tam veľa hier v dvojici a v trojici, opäť to má um, ten dôvod, že sme hrali, hrali sme veľa s um, cerkou a s priateľkou, hlavne s cerkou uh, hry, takže tam sa tam to vyskočilo na tých, na tých dvoch hráčov až 42 čo ma veľmi teší. No čo sa týka lo lokalít, to ukazujem hlavne preto, aby ste videli, aký pomer hrania mám ja za tie mesiace, čo sa týka digitálneho hrania. Lebo napriek tomu, že ja som svoj kanál začal s digitálnym hraním a ja stále rád hrám tie digitálne adaptácie hier, tak to nie je tá väčšia časť môjho hrania, čo sa teším veľmi, že odkedy si robíte štatistiky, tak sa tu ukazuje pozor, ja si uvádzam za digitálne hranie iba hry proti ľudským oponentom, či už asynchrónne alebo v reálnom online čase. Keď hrám nejaký, um, nejakú hru, Side, veľmi často, alebo Race for the Galaxy proti AI, čisto proti AI, tak to do štatistiky samozrejme nedávam. Takže teším ma veľmi, že dokonca to digitálne hranie v minulom mesiaci bolo asi najslabšie za celé tie vidcasty, čo robím ba 7% a Colin samozrejme 76% a 10%... Um, potom to je ten diep, to je tá dovolenka, kde sme boli s priateľkou, tak tam sme tie zahrali par 3, 4, 5 ani neviem. Takže toľko k týmto miestam, no a teraz poďme už na tie hry. Myslím, že tam v tej grafike chýba ešte ľubostný list, to, bol, to mi to nevyšlo na poslednú kašličku, tak, tak som to tam nedával. Čo z tohto mesiaca je krásne vidieť, keď sa pozrite na najhranejšie hry. Desiatka, 8krát. Um, ok Marvel Champions to opäť bola tá fáza, že som si prešiel kamaň, kampaň 8 krát. Um, Zix secund critela, to je jedna taká ľahšia rodinná hra, uh, kde sa maľujú a hádajú obrázky. 5 krát a dobre um, for Northwood tiež 5 krát a potom čo tam je ešte, a potom je tam Smart uh, tá desiatka family. Čo tým chcem povedať je, že je pekne vidieť ako. V minulom mesiaci som mal čas na veľké hry. Vidíte aj, keď si to pozeráte, ten obrázok, tak sú tam aj nejaké veľké hry, ale ich počet je veľmi malý. Ten, ten Marvel Champions je v podstate z tých väčších hier, alebo z tých hrádskych hier zastúpený a viac, ale aj tak tých 8 hradí som mal za dva večere, hej, Že ak si sadnem k tomu, ako som to už niekedy na Marvel Champions a rozbalím to hram, 3-4 krát za jedného hrdinu, prejdem si väčšinou tú kampaniu Red Skala a, a, potom to zabalím, a, tak vidieť, že, že väčšinu hrania som mal s, rodinou, s priateľkou a s jej dcerkou. Minulý mesiac bol trošku náročnejší z rôznych dôvodov, o ktorých sa možno dozviete až v januárovom informačnom videjku, ale e, preto nebol čas až také veľké, na také veľké ve, alebo väčšie hry. E, čo vypichnem určite, a mal, mal som možnosť vyskúšať si hru epiary v Čelín, hrali sme to v štyroch. Áno, je to iba prvý dojem, to znamená, vôbec nemôžem hodnotiť, či tá hra je dobrá, alebo pre koho sa hodí, aká je znovu hratelná, všetky tie veci, ale prvý, prvý dojem bol fantastický za všetkých štyroch hráčov, ktorí sme tú hru hrali, všetko z toho skúsení hráči, z toho lokali dlhoroční a každý, to je tá výhoda tej mojej partie, s ktorou sa teraz stretávam, sme tí štyria ľudia, stretávam iba raz za mesiac, alebo maximálne dvakrát, viacej na mne vychádza, alebo všetci majú deti, tak to je tá krásna výhoda, že po tých hrách e, dobrých 10 až 15 minút e, diskutujeme o tej hre, čo tam bolo dobre, čo tam bolo zle, čo sa nám páčilo, čo sa nám nepáčilo, to je pekné zbierať takto z rôznych strán podnety, no a, no a e, to, tá, ten včetný sa nám veľmi páčil, aj mne, naozaj bol som veľmi milo prekvapený, ako dobre to funguje. A z takých ešte veľmi milých prekvapení, prekvapenia nie, ja som tak trošku čakal, že to bude dobré, pre mňa dobré, je sety. momentálne už to číslo, myslím, že tam neviem, ktoré je, nemám to v hlave, musel by som, a nechcem to pozrieť 5 krát na tej 4 krát, a tak to Seti. Uh, už mám 6 krát zahrané v tejto chvíli a ma to naozaj chytilo. Je to dlhá hra, je to náročná hra, robím chyby, uh, chyby herné tak či tak, ale chyby v údržbe, lebo je to veľa, to je tak nevýhoda tejto hry, ale to ma naozaj veľmi chytilo za srdce, tak by som to mohol povedať. A uh, tá hra bude určite na kanáli, sa ešte, k tomu sa ešte dostanem k sety trošku z toho môjho reportu. No a ešte niečo. Áno, začali sme hrať, a prvý, prvú Legacy hru ever a síce Risk Legacy. Zatiaľ máme prvé dve partie z 15, je presný počet 15 a také zmiešané pocity sú to, ale čo bolo fajn, tak tam boli emócie. Nebola to žiadna prepočítavačka ako Ticket to Ride, proste tie kocky, tie kocky sú, to je hrozné, to je hrozné, ak niekto môže hrať tú hru vôbec, ale to legacy už bolo vidieť po druhej hre, že sa to nejakým smerom vyvíja, tak sme všetci štyria ja sme si povedali, že tešíme sa na to, už kedy sa uh, objaví prvý box. Nie je ich tam tak veľa ako v, napríklad v Pandemikum, boli tam 4, 5, 6, pokiaľ som ich správne napočítal, uvidíme. Uvidíme, ako sa to vykryje. Takže toľko, toľko z toho hrania za, za mesiac október, uh, aj čo má z tých hier, tak, tak najviac tak najviac upútalo. A ešte možno môžem spomenúť ten For Northwood, keď už tam bolo tých 5 hier, že skúšam stále, hrám tú kampaň a konečne som sa dostal cez prvé ročné obdobie, takže ešte 3 ročné obdobia. Ja ináč, tam máte dve úrovne, jedna hviezdička a dve hviezdičky, na každý, takto, každé ročné obdobie má 4 mesiace, mhm, áno, <laughs> presne, tak teraz som veľk, veľmi šalamúnsky to povedal, nikto nevie, že koľko mesiacov má jednoročné počkajte, aj čo som blbý, 3 mesiace má jednoročné že tak ja už neviem. <laughs> Proste každá časť toho ročného obdobia má takú, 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 ľah, takú ľahšiu výzvu a ťažšiu výzvu ľahšie je za jednu hviezdičku a ťažšie za dve hviezdičky a ja sa to stále snažím ako štychovka to, to urobiť za dve hviezdička. Konečne som uzavrel prvé ročné obdobie. Neviem, ktoré to bolo, bolo to leto, jar, je to jedno, ale z toho som sa tešil a už som sa prepracoval k prvej hviezdičke z prvého mesiaca druhého ročného obdobia. Dve hviezdičky, neviem, neviem, nejakým spôsobom, som to skúšal viackrát a nedarí sa. Takže ešte aj toľko k tomu, k Ford Northwood. Dostal sa, keby sa teraz robil re rebríče, lebo som robil re rebríče mojich top 10 solo hier, asi bol dosť vysoký ten Fort Northwood, je to úžasné, parádna hra. Takže tak, toľko k bodu 2, nechcem to zbytočne naťahovať, Vrával som, poviem, že to bude krátke a chcem to robiť krátke a nakoniec sa rozkecám, prosím, <laughs> Rôzne. Poďme na to, poďme na hlavnú tému. Hlavná téma SN 2024, respektíve môj jeden deň, vo bo štvrtok, bol to štvrtok v SN 2024. Na začiatok iba také naozaj najhrubšie dáta, vystavovalo sa so v šiestich halách na ploch, 68 528 štvorcových metrov, bolo tam niečo málo cez 50 národností, čo sa týka tých firiem a vystavovateľov, bolo tam 800, cez 850 vystavovateľov a keď sa to porovná s, s tým rokom a predtým, tak je to pokles. Minulý rok tam bolo takmer, takmer 1000 vystavovateľov, takže dosť veľký rozdiel. Čo je, je to dobré, je to zle, podľa mňa? zle, lebo um, veľkí vystavateľi pochopili to, že najväčšia reklama pre hru je, keď si ju ľudia môžu zahrať. Takže oni mali um, nie podmienku, ale chceli mať čo, čím väčšie stánky. No a jasné, že veľká firma si to môže dovoliť, si to môže zaplatiť a bolo to cítiť, ten rozdiel takmer 250 vystavateľov um, je práve v tom, že tí menší vystavateľi nemajú na to peniaze a boli, uh, podľa toho, čo som čítal v špilboxe, tak boli aj sťažnosti, tamto to do úvodzoviek respektíve vyjadrili, vyjadrili trošku nevôľu, pretože kto nie je v Esene, tak stráca fakt, to, to, to vydavateľstvo sa nedostane do povedomia, neprezentuje tá svoju hru, nepredá svoju novinku, takže je to zlé a ja si myslím, že ja toto nemám rád, veľmi to smrdí Asmodea a podobným obrovským, obrovským firmám, ale tak či tak sa to stalo a bolo to tak. Čo sa týka asi takej najväčšej novinky, bolo to prvýkrát v histórii SNU, že boli vypredané listky. Ja som mal obrovské šťastie, lebo týždeň pred SNU, pred tým štvrtkom teda, mi písal ten kamarát, s ktorým ja som bol, že hej, počuj, my ideme na ten SN, nekúpime si listky, že na čo, stále boli lístky, dali sa kúpiť ešte aj v deň. A on že, neviem, som čítal, že možno bude vypredané, ja a vieš čo, veď nevadí, kúpiť listky stojí 10 minút času, som to rýchlo. Objednal, zaplatil. <laughs> od dva dní neskôr mi poslal kámo, že štvrtok vyvredaný. Ďalej, dva dní, ďalej, po tom vypredaní štvrtku, piatok vypredaný. V sobotu, nedeľu už neviem, o štvrtku a o piatku viem 100%, že bol vypredaný a viem určite, že to bol prvýkrát za celú dobu SNU, čo je brutál. Zajímavé info je, že nebol dosiahnutý maximálny alebo rekord v návštevníku, bola tá druhá najväčšia návštevnosť. Ako dôvod bol uvedený to, že sám organizátor SNU si dal strop predaný lístok, povedal, že cez to číslo, neviem koľko toho bolo, 207 000, 209 000 netuším, alebo 307 tisíc, toto som si nezistil, to sa dá rýchlo vygoogliť, každopádne ten strop bol daný a preto, a preto bol aj SN vypredaný. Čo ešte, čo ešte sa podpísalo na tej vypredanosti, bolo to, že prvýkrát, odkedy som v Nemecku, asi pamätám, že chodím na SN, tak prvýkrát, prvýkrát bol SN mimo, mimo jesenných prázdnin v Nemecku a štvrtok bol navyše ešte deň pracovného voľna. To znamená, všetci tí ľudia a Nemci, ktorí by za normálnej okolnosti boli s deťmi niekde, oni často chodia mimo Nemecka na prázdniny, alebo na sever Nemecka veľmi často, v tom, v tom čase je to obľúbené, tak oni jednoducho mali možnosť ísť na jeseň a povedali si, juhu, vo štvrtok netreba brať dovolenku, idem sa pozrieť, idem sa pozrieť konečne, konečne si budem môcť vyskúšať a nakúpiť hry. Uh, to bol aj môj prípad, ja som sa rozhodol pre 4 už toho roku, som nemal žiadnu voľnú dovolenku, takže som si nemusel brať deň dovolenky. No, tak som sa tešil, že to bude, že to bude fajn. No a opak bol pravdou, a hlavne ten začiatok. Ja som ešte písal kamošovi, lebo išli sme môjim autom, uh, že počuj, vstup je stúbie, v stúbie o 10. Za normálnych okolností by sme si to napasovali tak, že by sme tam boli o 9.00, alebo sme boli o 9.00 na parkovisku, kým zaparkujeme a, a ešte plus rezerva o pol 9.00. Ale že keď je vyprávané, tak skúsme ísť trošičku skôr, no a ok, tak na istotu to môžeme tak spraviť. Ľudia, mm, toto som v živote ešte nezažil, čo, čo sa tam dialo. Jednak organizačne podľa mňa to úplne podcenili. <laughs> podcenili. Dostanem sa k tomu. Keď idete z juhu, z juhu na, do SN po dňanici. Tak vlastne hneď ako odbočíte prvý výjazd ďanice, je už cesta, ktorá vás vedie vlastne do mesta a hneď po ľavej strane máte už ten komplex uh, Grube Hale. Je to od výjazdu z ďanice, ak by nebola zápcha, ak by nebolo čokoľvek, minúta cesty autom. Už pri tom výjazde sa tvorili zápky, to som v živote nezašiel. Naozaj nikdy v živote, už som párkrát išiel autom uh, do Nemecka, párkrát na, na, výstavu do SNU a ja už som tak, tak mi to bolo podľať, že OK, toto je divné. Potom navigácia mi nejak prepočítala lepšiu cestu, tak sme to hneď využili a bolo to ešte horšie. Všetko obchaté, všetko obchaté. A čo bolo najhoršie na tom, tak sme sa normálne seriózne zaradili do toho hradu a sme sa nechali viesť tým, a, tým masou aut. No a po celé tie roky bolo rozloženie parkovic také isté vonku pred tou halou východ. Jedno veľké parkovisko, väčšinou voľné, potom sú dve, dva také veľké parkhausy a potom ešte nejaké, nejaké maličké parkoviska. No a ja som automaticky, alebo aj tí všetci, čo išli s nami v tom veľkom masovom prúde, išli do toho prúdu a, a tak človek dúfa, že aj ľudia, tí zamestnanci vás proste pušťajú ďalej, že áno, tam, chodte tam, chodte tam. A takto sme si odčakali 40 minútov radu, a prišli sme k tomu parkovi, parkovisku, ktorú sme chceli ísť a oni povedali, že no, že nie, že toto je parkovisko pre vystavovateľov, musíte mať ten, ten papierik. A akože ja som naozaj, mali sme obidva veľmi, veľmi zlú náladu na to, akože fakt sme dosť sme nadávali v tom aute a pravi, že ako je to možné, prečo to neoznačili dopredu, že toto je len pre vystavovateľov, by sme si potom, lebo tam buď odbočíte doprava pri tej hale východ, taký taký je tam, hm, taký oblúk, alebo idete rovno v rade, v tej tlačenici a zabočíte k jednému z tých dvoch parkhausov napríklad, hej. Um, tak to by sme si odstali, keby sme vedeli, že, že tak toto je, no bol to, bol to fail, no a potom sa začal stres, lebo proste všade plno, naozaj to som v živote nezažil, v živote nezažil hodinu a pol pred otvorením haly, plno, plno na cestách, plno, plno všade auta, všade a slimačím krokom proste, fakt obrovská zápcha. Tak sme si povedali, že tak serieme na to, ideme ďalej od tej haly, už máme čas, tak si môžeme odkračovať aj 15-20 minút na pešo a skúsime niečo nájsť iné. Všetko boli také nejaké divné parkoviska alebo parkovacie miesta, ktoré, um, pardon, ktoré boli aj na dve hodiny maximálne a tak ďalej. Kam už stratil nervy a povedal, že vieš čo, ja ro, sorry, ja ťa tu nechám v aute, e, nemám mi to za zle, ale ja už idem a skúsim aj vonku hľadať e, po ceste nejaké voľné, nejaké zakryté miesta medzi budovami obytnými a stratíme sa v hale, ja som, ja som povedal, že jasne nie je problém, ja som bol, fakt som bol v takom nastavení, že som povedal, ok, tak tento SN som zaplatil vstupné za možno hodinku a pol alebo dve hodinky, čo budem v hale a idem domov, som sa už tým zmieril, že pozriem kamošov a to bude všetko. No a kam už by potom napísal, že a ah, tu na našiel som jedno miesto, že odboč z tej hlavnej cesty. No a proste v toho prúdu, kde boli tie auta, tak som robil taký, to <laughs> taký, dobre, že tam neboli policajti, som to robil otočku, vošiel som medzi, medzi budovy a zrazu som objavil maličké parkovisko pri takom malom parku, kde boli tri auta, dve, tri, tri, dve, tri auta. <laughs> ja som to tam hneď zaparkoval, boli tam aj iní ľudia, videl, videl, som podľa značiek, že boli z iných miest a že vy aj um na, na SN, na špilme sa SN, oni hej jasne ideme, že je to platené parkovisko alebo voľné. Oni to je voľné, tiež sme sa pozerali, to boli Nemci, tak som sa ich opýtal, uh, oni sa lepšie vyznajú v tých svojich parkovacích uh, systémoch a Nemci povedali, že nie, že to je voľné parkovisko, takže mal by si v pohode, že o, oh, chvála Bohu. A uf, som si vydýchol, že také šťastie v nešťastí mať, že to je paráda. No a potom mm, sme sa s tým kamošom stretli, a ja som išiel potom, alebo to nejakých 15-20 minút pešo, takže mali sme čas. Stretli sme sa v jednej hale, no a ja tu budem dávať obrázky, pomedzi do dúfam, že to bude aj nejakú logické nasledovať. Uh, už, už pred tou halou, um, my sme vchádzali do haly číslo 6, tak už tam, toto som tiež ešte nezažil, stále boli masy a rady o tej 10. Ale takú tlačenku, takú tlačenku som ja naozaj pred otvorením ešte, ešte, ešte nemal. nemal, to som nezažil. No a potom, potom prišiel, a to som ešte stále bol veľmi zle, vo veľmi zlej nálade, aj Kristian mi hovoril, že, že on mal veľmi negatívne, negatívne emócie do tohto bodu, no a potom sa to otvorilo o 10. A väčšinou to funguje tak, že vy máte, nie že funguje tak, ale väčšinou je o 10. Hmm, to vyzerá tak, že pri tých hlavných vchodoch, že ľudia začnú utekať k tým hrám, alebo už vedia, že do ktorých hál a tak ďalej. Z tej haly, z, tej, z tej šestky, z tej šestky do tej peťky bol, videli sme iba proste chodbu a desiatky, stovky hlav. A jednoducho, kým sme prešli do, do zhruba polovice, do zhruba polovice tej, tej, tej chodby, ktorú aj na tej fotke ste videli, jednej zo šestky na peťku, toto trvalo 15 minút pokiaľ sme sa tam pretlačili. No a ja som si myslel, že no tak toto, keď má byť celý deň, tak ja radšej idem vonku, počkam na Kristiana, kým on si toto všetko vybaví a ideme domov. Nemám chuť. Úplne zlú náladu som mal. No a potom v strede tej, toho, tej, tej chodby, sa všetky na peťku, uh, som hovoril, že hej Kristian, pozria do tej haly, keď sa idete do, do stredu tej haly, do šestky, tam vyzerá trošku viac, že je tam viacej vzduchu, poďme. Tak sme sa dostali z toho, z toho prúdu, lebo ináč vás to tlačia masy, alebo nás tlačia tvoj masaker, ty vole. Sme, sme, prešli a tam zrazu, ja neviem, že či niekto šmahol zázračným prútikom, ale od tej doby sa ten esen zmenil naozaj pre nás oboch na, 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 krásnu akciu, lebo vošli sme do stredu tej haly a zrazu Kristian vraví, ej, pozri, tam sa práve uvoľnil pre, Uf, uh, no ten 7 divov sveta duel, ale s témou uh, pána presne o 7, sa to volá. Uh, the Battle for the Middle Earth duel. Myslím, že tak. Každopádne sa hneď uvoľnil stôl, tak rýchlo sme sa pretlačili, hneď to bolo vlastne e, do tých 15 minút tlačenky v tom rade, 2 minútky, kým sme si odvočili preč z toho hlavného prúdu a zrazu stôl. toto sa mi v živote nestalo ešte na jesene. Proste šťastie, návoda, neviem čo, od toho momentu proste ten jesen behal nádherne, krásny jesen som mal, úžasný jesen. No a poďme k tým hram alebo už tým zážitkom e, priamo herným. E, sedem divov sveta duha asi netreba predstavovať. E, podľa mňa jedna z najlepších dvojkoviek, aké existujú. A ju rád, veľmi rád dokonca, bez rozšírení. A toto je urobená dvojkovka na tému pána prstenov. Za moju stranu, ja viem, iba raz zahrané, to je tiež iba prvý dojem, ale a tu si dovolím tvrdiť, že, že viem trošku že tak vycítiť, lebo je to proste na báze hry, ktorú som hral už Takže toto je podľa mňa zabijak z 7 divov sveta. Prečo? Čo je na tej hre krásne? Za mňa nie sú tam vyťazné body, žiadne vyťazné body, sú tam len špeciálne a špeciálne podmienky víťazstva. Máte tam mixnutý area control, čo sa veľmi páči, je tam mapa stredozeme a viete si tam dávať jednotky. A ak máte v každom z tých území, neviem koľko ich je 7, asi 7 alebo 8, ak máte na každom z tých území aspoň jednu jednotku, tak hneď vyhrávate na domináciu strednej stredozeme. Potom sú to opäť tie také zelené symboly, tak ako to bolo v tom dueli, tak tiež po získaní istého počtu rozdielných symbolov vyhrávate hru. A potom to je asi najkrajšie, čo sa mi páčilo na tej hre, je tam taká, taká lišta, taký um, plastový držiak a vpredu je Frodo so Samom a vzadu sú Nazgulovia. A jednoducho, na základe istých symbolov, há, asi to boli modré karty, áno, neboli tam víťazné body, ale znak prstenia, záleží kto si danú kartu vezme, tak sa posunie smerom k, smerom k tej Hore Osudu. Ale čo je pekné, ona sa to posúva, um, alebo teda, ak to vezme Frodo so Samom, tak sa to celé posunie k hore osudu. Ak to zoberie ten druhý hráč za, za Mordor, tak posunie, posunie toho tých jazdcov na zglob bližšie k Frodovi a samoj. No a to je to pekné, že ak sám s Frodom zoberú tú kartu, tak oni sa nevzdialia od nás tá vzdialnosť ostáva stále taká, aké je. To znamená, že oni, keď si nedajú pozor, tak tí Nazgulové ich dobiehajú a oni jedno ako rýchlo idú hore sudu, tá vzdialnosť sa skracuje. A toto sa mi najviac páčilo na tej hre. Úplne krásne vyriešené, že, že tam sa jednoducho nemôže človek podľa mňa vykašľať, vykašľať na, na žiadnu z tých z tých troch podmienok víťazstva. Neviem, či bola štvrtá, ak áno, tak som zabudol. Za mňa, ako vravím, toto funguje úžasne. Žiadne víťazné body, tri špecifické, alebo štyri, ak som zabudol, ale podľa mňa asi nie, myslím, že tri, tri špecifické A víťazstva, víťazstva dané hry, super, obe palce nahore, ja by som si to aj kúpil, ale myslím, že tá hra bude na trhu veľmi dlho, čiže môžem sa ešte rozhodnúť neskôr. Nie je k tomu solomot, takže som tiež to bol dôvod a hlavne Irina nemá rada 7 divov sveta duo, ale v tom našom videu to 5 sme sa rozprávali, že možno tá téma pána prstňov, ktorá ju, ju zaujíma, by im ju mohlo presvedčiť. Ja som tam trošku skeptický, čo sa týka Iriny, lebo tá téma je iba napasovaná. Proste v tej hre nie je téma, absolútne žiadna. To je úplne jediné, čo trošičku mi tematicky uh, zapácha, je tí Nazgulovia, ktorí naháňajú uh, sama s Frodom, ale to je tiež iba nejaký mechanizmus, vrej. Takže kto tvrdí, že je tam silná téma, tak podľa mňa klame. <laughs> uh, takže... Takže preto si myslím, že tým pádom, že nemá nezoja 7 divov sveta duha, tak ani toto. Um, takže no, k téme som sa tiež vyjadril, tam téma nie je žiadna. Ilustrácie ešte poviem, ilustrácie sa mi páčia veľmi. A čo ešte je pozitívny prvok v porovnaní s divmi sveta je, že tie kartičky sú väčšie ako v 7 divov sveta. Takže uh, aj pre tých ľudí, ktorí nemajú až takú motoriku rúk, tak je to pozitívne. Dobre, úplne sa zmenila nálada, nás dvoch uh, hneď sme boli lepšie naladení po také hre, no tak sme sa vydali ďalej smerom cez halu. Naozaj neviem, v ktorých halách to bolo, tá aplikácia ináč, ten špil, špil Mesa SN 2024 mne osobne veľmi pomohla v hľadaní veci, ktoré som chcel nájsť a našiel som ich rýchlo, čo bolo super v tej mase ľudí, lebo tých ľudí tam bolo veľa, hej. Len potom sa to trošku rozliezlo, do tých 6-6 hal, tak či tak boli haly, tá trojka, myslím, že to, to, bolo psycho, to bolo brutálna hala. No, aby som neskakal hrdo, tak sme išli, iba proste tak, tak na blind a zrazu sme došli k Asmode, k môjmu <laughs> obľúbenému Asmode a prišli sme k hre, ktorú som mal aj na tom výšliste alebo na tom um, zozname prianí alebo záujmov, ktorý som vám hovoril v tom vidkaste o, v tom špeciáli o esene a bol to Mandalorian uh, hmm, tie príbehy jeho, neviem presne ako sa volá tá hra stôl úplne prázdny, proste, že ho. Oh. Kristina, mňa, však si to chcel vyskúšať, ideme na to, ja, že hej, fakt, a on že jasne, že voľný stôl sa dáme. Hneď to sme proste odišli od, od pána prstenov, prešli sme, išli sme iba tak naslepo chodbami a zrazu, oh, oh, voľný stôl, pum, sali sme si. Boli sme iba dvaja, začínam tá, tá, to vysvetľovať pravidlá, promo promu mali také, že iba prvú misiu vysvetľovali, ostatné sa nedali zahrať, aj keď materiál tam bol ukázaný. A Počas vysvetľovania pravidel prišli ďalší dvaja hráči k nám, tak začal odznova vysvetľovať, takže boli sme štyria. Boli to úplne skvelí tipci, lebo niekedy máte smolu, ľudia si prisadnú na stuplny, nesadnú vám ako osobe. V tomto prípade sme mali šťastie a bola to veľká sranda. Čo k tejto hre povedať, ja som premýšľal, že či si ju kúpim za A, nakoniec som si povedal, že nemôžem, snažím ísť svoju líniu, takže nechcem kupovať hry od Asmore. Takže to rozhodlo tiež, ale druhý bod bol aj to, že tá hra na mňa nemala alebo nevyvolala nejaký špeciálny dojem. Kristian um, to veľmi dobre ohodnotil, že ak by si mal chuť zahrať nejakú hru na tento spôsob s témou, s témou, Star Warsu, tak na čo, si, na čo hrať toto, ak máme Imperia Assault. My sme to vzťahovali na našu jednu skupinu, my máme Imperial Assault a ešte dve kampány úplne uh, sme ani začali hrať, takže my máme ten materiál na nejakú Star Wars kampaň pre viacerých hráčov. OK, tu jediný rozdiel je v tom, v tom Mendele, Mende, no, viete, čo chcem povedať, <laughs> že to bola kooperáčka, neviem, či sa to týka všetkých misií, alebo, tej, alebo iba tej prvej, Každopádne tá prvá misia bola kooperačka, čo nás prekvapilo, ale ja som očakával, že každá misia, nebolo ich jednak veľa, bolo ich 20, 20 v tej hre, hm, Mohol som sa pripraviť lepšie na túto, na túto časť, zase vidíte, prečo sa uh, nazývam amatérsky kanál, ale nebolo ich určite veľa, čakal by som viac. Ha, a čo, čo ešte ma tak dosť negatívne ovplyvnilo, ja mám rád, keď ten zošit ako mapa, to mám veľmi rád, to bolo v tom Rambovi, ktorý som vám ukazoval na svojom kanáli, čo to je? ešte, myslím, že má jeden Glumheim, má tiež, ten, ten Lion ten, ten, druhý, ten stredný gloomheim má takisto tú knihu už otačať a tam sú tie, tie, mapy no a ja som myslel, že toto je to isté a nie je to tak ten zošit má len 4 alebo 5 map a tam sa odohraje všetkých tých 20, 20 misií alebo koľko ich je a to ja osobne nemám rád ja si myslím, že už si mohol dať trošku námahu a naozaj urobiť každú jednu mapu pre misiu uh, a špeciálnu. Takže, takže toto, toto asi k Mandalorianovi, Mandalorianovi, tak, oh, nemám rozprávať, tak to bola druhá hra, takže to sme boli ešte viacej, tak, tak pozitívne, pozitívne naladení, v prvej hodinke sme hneď uh, zahrali dve hry, no a čo sa dialo potom, potom, nie, to boli, to boli takmer až dve hodinky s tým čakaním, už sa blížil obed, potom sme išli k stánku CGE, lebo ja som chcel um, sa opýtať Juriho, ako má prestávku, kedy sa stretneme a tak ďalej a tak ďalej, takže on, uh, sme sa dohodli, no a, no a potom sme ešte s Kristiánom spolu si povedali, ja som varal, že no, že Ruda, Ruda mali v skupine, uh, my máme takú Facebookovú, uh, Messengerovskú skupinu, Uh, z s s ľuďmi, s ktorými sa kedy tam stretli a, a, píšeme si tam a tak teda. ďalej. Takže bola veľmi aktívna, lebo oni tam, tam boli a ja nie. No a on, Ruda Mali, poznáte ho z Polední kávy, z jeho podcastu, tak veľmi, veľmi propagoval hru Propuch. Tak ja reko, že čo to je za hru? wow, dá sa celo, wow, pre tak idem na to. No, um, povedal som Kristianom, vieš čo, Kristian, poďme si ešte vyskúšať ten Propuch a nech to tam máme, nech, nech, to mám odškrtnuté a potom my sme vedeli, že sa oddelíme na dve hoďky zhruba a, alebo na hoďka pol, to je jedno. Takže išli sme k tomu propu, tiež úplne šťastie, akurát končili uh, dvaja typci hru, to je tu voľné, áno, ja sa <laughs> a tu musím povedať, že toto bol veľmi pozitívny zážitok, neherný, ale ľudský, tí, tí chalani, tak to bolo, to bolo, <laughs> to bolo masaker. Každopádne, oni si zaplatili sami, ten stánok a bol, to, bol tam dizajner, bol tam grafik plus dvaja cháni, ktorí asi prišli s ním ako kamoši. On si tú hru sám vyrobil na nejaké, neviem, sú také drevené, drevená krabička, ukážem to, a možno to aj ja teraz ukázať, mám to rovno tu na, a je to takáto drevená krabička, to si všetko, všetko vyrábal, vyrábal sám, aj, aj figurky, a že to niekedy z také, ja neviem, čo to je, drevo treska, nie, proste, proste drevo s nejakou, čo to je, asi z laserom to tam, vypaľoval, netuším, sám to proste všetky komponenty si vyrobil, to je také sympatické chorváti, uh, ja mám rád takých, takéto projekty a trošku podporiť tých ľudí, prečo nie? No, každopádne, ako prvú vec, sadli sme si k stolu, ako prvé, <sík> bola otázka, máš radšej, radšej um, pikantné alebo, alebo bylinkové, uh, sa tak ja som aj uh, bylinkové, ale pikantné, bum, vyťahli svoje domáce palené, Neviem, čo to, fakt netuším, čo to bolo. <sík> Naliali takých pohárikov, jeden hneď prehral, že, že to, musíme. Koľko sa so ľudia, aby som na ruku do hoňa, že oni ešte nevytriezbeli z dňa predtým. Ja len som si myslel vo svojej hlave, ako oni takým spôsobom vydržia celé sebe. <laughs> ale bola sranda, akože opity neboli, len bol vidieť popukané pery, vysknuté z <laughs> suchotiny mali asi A, ale, ale, bola to sranda, tak vysvetlená pravidla. E, o čom je tá hra? Je to na základe mytológie e, slovanskej. Ste babka, alebo jeden hráč je babka, ktorá sa snaží vymiesť e, izbičku, poriadne vyzametať a prichystať večeru a nezbedný vietor propuch e, chodí cez okna, kade tade a vám robiť neporiadok. Jeden hráč hraje za babču, druhý hráč hraje za, za ten vietor, sú tam isté podmienky víťazstva a hráte presne daný počet kvôl a je to štychovka. Ehm asi tak, s to, tak to takto stačí. Zahrali sme jednu partičku, je to veľmi krátke, 5 až 10 minút maximálne, potom sme si vymenili role, opäť zahrali, um, ja by som to povedal tak, že je to taký, hm, je to niečo unikátne, ale ja si myslím, že u mňa, u mňa by to z by to nemalo um, nejakým spôsobom opodstatnenie, preto ja tú hru neplánujem si nechať, lebo na čo si nechať hru, ktorú viem, že nebudem asi pravidelne hrať. Nevrajím, že, si, že si nenájde svojich, svojich fanúšikov, lebo Ruda, čo viem, tak on si kúpil viacej, viacej tých uh, exemplárov a, a, boli aj ľudia, čo tam písali, že niektorí tvrdia, že super a niektorí, že môže no, OK. A ja som z tej, z tej skupiny, že je to OK, takže ja to chcem podarovať ďalej a pre niekoho, komu to robí väčšie a dospečenie. Ale každopádne tá skúsenosť bola paráda. No a ja som sa potom postavil, som povedal, že OK, že ja to beriem, porozprával som sa s tým autorom, sa podpísal aj ten dizajner. No a sme sa tak zarozprávali, že ja som si vôbec nevšimol, že som nezaplatil. No a išiel som. A ešte, a ešte jedno predtým sme skončili tú druhú partiu, presne toto bolo fajn. A ja reku, že no, že chalani, že, že keď mi dáte ešte jeden štampérlik vypiť, tak si tú hru kúpim. A on ma pochopil zle, on si myslel, že ja mu hovorím, že no ak mi dáš jednu fľašu toho vášho páleného zdarma, tak si tú hru kúpim. A on že, tak sa na seba pozreli, o ja som v pohode. A on vyťahol celú fľašu, a že nie, nie, že to si vás zle pochopil, že ja môžem mi na malý pohárik vypiem, a že potom si tú hru kúpim. Ja som ako zo so strany to myslel. Každopádne, Dali, on by mi dal tú celú fľašu a že nie, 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 v pohode, daj štapeli, tak dali, tým fajná bola, fajná, fakt dobrá. Uh, neviem fakt, čo to bolo. Vypili sme, kúpil som si, sa rozprával som sa tak s tým, s tým uh, že ja som jednoducho potom zbalil hru a som išiel preč. A ja som sa ešte aj pýtal, že no, že koľko mám zaplatiť a toto, to. a som proste odišiel bez zaplatenia. Chvála Bohu, som si asi 10 metrov toho stánku v prepo, prepošte pol hodina, <laughs> chvodzenie, plbosť, ale proste, čo tak tlačím, tlačím, zamyslím, dávam do že či vole, však ja som vôbec nezaplatil. Vrátil som sa späť, že ej, ma to veľmi mrzí, ale som zabudol zaplatiť, nech sa páči, tu na, tu na mate, máte, peniaze. Že, že, super, super, že teším sa, že, že, si takto čestný, takže... To bola, to bola táto hra. Ináč potom sme sa s Kristianom rozdelili. On, on tam, išiel nahňať uh, kola Verleho. On je absolútny fanúšik uh, kola Verleho on môže, urobiť, on môže urobiť hru, kde si budete hádzať loptičku o stenu a Kristian povie, že je to najlepšia hra, aká kedy bola vytvorená proste absolútne, absolútny fanúšik Verleho. No a ja som išiel k stanku CK, kde, kde, som stretol samozrejme ľudí, ktorých poznám, nebol tam čas na veľké, na veľké debaty, čo ma trošičku mrzelo, ale už je to tak, oni tam majú, mali tam plno, majú tam svoju, svoju prácu, takže nedalo sa každopádne Elvena som stretol, prehodil som pastrov Honzíka a s ním som pochytal trošku dlhšie, dúfam, že ja nikto nás nevidel, <laughs> čo ma potešilo, no a s Jurím som išiel potom na prestávku a to bol opäť ten moment, kde som si povedal, ach oh, ty vole, fakt je tu veľa ľudí, naozaj je to natlačené, lebo keď sme sa dostali na, tú, na to priestranstvo, kde boli tie, kde boli tie vozy s jedlom, tak to trvalo 10 minút, v rade sme stáli 15 minút, no a potom sme sa najedli, tiež dáte krásnu fotku, veľmi zdravé jedlo sme si tam dali. <laughs> sme sa najedli, popytom sme sa rozprávali na tlačení takto, takto pri tých takých piknikových stoloch, no a potom už bol čas iba na to ísť opäť to tlačenkou späť k, k stánku CGE, no a Juri musel ísť ďalej pracovať a, a, ja, um, a ja som išiel ďalej, každopádne Juri šiel pracovať a ja som si odchytil odchodil Elvena a veľmi drzo naozaj som ho, som sa opýtal, či je možné, je možné dostať, je možné dostať na promovanie sety. A ja sa, aj tu na sa musím, a budem to aj potom vo videách robiť, samozrejme, musím sa naozaj pekne poďakovať. <laughs> Neviem, čím som si to zaslúžil, ale Elven fakt veľká vďaka aj CG za to, že, že ste mi podarovali alebo dali teda tú kopiu sety. Um, tá hra sa mi veľmi páči, hraj ju, proste brutál, uh, a nie, to som potom bol pri inom stánku, čiže uh, toto, fakt, toto fakt je super. Čo ešte z takých vecí, tak videl som, uh, alebo pozrel som si, o čom, bude, uh, o čom bude ďalšie rozšírenie, rozšírenie, je to ako rozšírenie? Asi to bude rozšírenie, ty kokso, uh, stratenie hru Arnaku, promovali to tam aj to na takom jednom stánku vyložené, a príde tam, pokiaľ viem, nová surovina, ak som to správne, niečo, nejaký čierny kryštál, ty koksa, ja som si to mohol všetko napísať, ja som taký pňak. Každopádne, bude tam, bude tam nová mapa, čo som, ak som správne pochopil, nejaký nový herný mechan, alebo nejaká herná mechanika toho, toho nového, uh, nového, novej suroviny a každopádne, aj som to tam videl, ale to bol iba prototyp, uh, plánujú to robiť tak, že bude aj tam veľký big box, do ktorého sa zmestí všetko, čo do tej doby vyšlo k harnáku, čo, čo by som sa ja veľmi tešil, to by bolo pre mňa must have na kúpu, ale asi už tretie rošenia, asi už to bude na mňa veľa. Už s tým dvoma rošeniami som prekročil isté hranice svojho odporu k rošeniam, ale pre vás ako info, to má harnáka alebo kto ešte nemá a premyšľa, tak vedzte, že bude, neviem či už budúci rok či to stihnú. Uh, to sa musíte pýtať uh, zasvetenejších ľudí uh, z strany CG, ale bude tam Big Box s nejakým novým uh, rozšírením a všetko to bude pasovať do jednej krabice. Tak. To bola moja zastávka na CGE stánku, no a potom som sa dosť iba tak trváca, lebo Kristian bol, stretol som sa s Kristianom, videl som sám toho kola Verleho, on ho tam odchytil, podpis, povedal mu, že je najväčší fanúšik a bol úplne vytešený a on tam potom išiel hrať jednu jeho novinku, jedno kolo, no a ja som vravel, že, že hej Kristian, že ja idem sa poprechádzať trošku a pozrieť sa, že čo bude a stretneme sa, pri Pink Trubadurovi, pretože sme boli dohodnutí, nie že dohodnutí, ale chceli sme si vyskúšať určite, určite Galilea. A, tak ja som sa tak, tak prechádzal a dostal som sa proste náhodou. Ináč tu môžem povedať na tomto, že z tých, mm, z tých hier, ktoré som vám hovoril, že ma zaujali a som si ich chcel pozrieť, tak som si nepozrel ani jednu okrem toho Mandaloriana. Všetko ostatné, všetko ostatné, akože na to nebol čas, ani som potom na to nemyslel a vôbec som nemal chuť pri tých, pri tých masách ľudí to nejakým spôsobom. Je. Tak som sa tak motal a dostal som sa náhodne k, k stánku Portal Games a jednoducho som urobil rekord, čo sa týka kúpia a predaja jednej hry. Som si kúpil Robinson na tretíkrát už. Prvýkrát som si kúpil, predal. Druhýkrát som to kúpil, predal. Tretíkrát som tretí si teraz kúpil Collector's Edition. Jej! Takže robiť som krúzo absolútny rekord. No a napriek tomu, že tak veľmi zkrátka hovorím a komprimujem, tak to, to bralo obrovské minúty, obrovské minúty tieto pochody, hlavne tá veľká háda, trojka, myslím, že to bola, akože tam sa niekde dostať, to bol naozaj s tempom a dosť toho navuje, dosť toho navuje, tak ja som sa potom robil taký veľký oblúk, Kristián bol už pri stole a som povedal, že hej Kristián, ja idem k Pink Trubadurovi, ja na teba tam počkám, lebo už sa mi nechce tešiť nič. Uh, Napíš mi, že zhruba ako dlho, alebo či prídeš, či nie. No, a to bolo celkom, to bolo fakt, nie že celkom, to bolo naozaj, naozaj pekná vodka a posledné 2,5 po hodiny sme tam strávili, alebo ja určite potom Kristina prišiel za mnou, pretože e, z stretol som zám, s tam s kamošou, dvoch kamošov, e, Láďu a Ondra. Uh, e, Láďu možno budete poznať, kto pozorne dáva pozor, nedáva pozor pri mojich vidcastoch moje najobľúbenejšia herná akcia je Láďo hraní, tak to bol on, to je u neho, nebudem hovoriť, že, že kde presne a tak ďalej, e, ochrana údajov, každopádne, no mesto už som vám povedal, tak si to pozrite, niekde vyhľadajte, e, tak to je on. No a s Ondrom tiež my sme sa spoznali e, hlavne, alebo práve pre, e, cez CGE, e, cez promoterskú prácu. No a oni tohto roku neišli pracovať pre CG, ale pre, pre Pink Trubadúra, tak my sme si už predtým písali, že, že hej, chcel by som s kamošom prísť na to Galileo si vyskúšať a tak ďalej tak ďalej. Tak, došiel som tam, ja som bol najprv, najprv sám, tak uh, dobre mi to padlo, lebo mali tam veľký zhon, akože boli obsadení a, a frčali to tam, ale čas bol určite si pokecať s viacimi ľuďmi, tam som stretol aj uh, autora sety autora Galileo Gallery, autora uh, Tea Garden, je to jedna osoba, v SNM vyšli tri hry, ten chlapec, o tom sa rozprávalo dosť aj v, aj v rôznych zahraničných, potom po snl ovských youtuberských programoch proste, influenceri zahraničí o tom rozprávali, že, že áno, že on tam mal tri hry, ktoré mu vyšli a všetky tri boli dobré alebo veľmi dobré. Bol to Tomáš Holek, tak to bola taká sranda, že ja som tam bol s taškou alebo s krabicou sety a že počkaj, ty si autor, hej, aj sety, aj Tigar, ne, hey, a nepodpíšeš mi sety pri Pink Trubadrovi. Ako bolo to o do mňa dosť blbe, že nekúpil som si nič od nich, ale, ale tak to vyšlo, takže pardon. No a tam som sa veľmi dobre porozprával, tam dokonca bol na to taký vyššie taký kľud nie, ale priestor tam bol, pretože oni boli v menšej hale a v, tej, v, tom čase alebo v tej hodine, kedy ja som tam došiel, tak už tam bolo trošičku viacej dýchateľný alebo väč, väčší priestor. Takže po hodinku som, som sa s nimi porozprával. No potom došiel Kristian no a Ondra bol práve pri stole s Galom Galej a som sa opýtal, že počuj, že my sme tu, čakáme a chceme si zahrať a Kristian vrahol tiež, že už, už čakáme na to. Že hej, že to si odstojíme a dočkáme. No a mal, žiaľ Bohu alebo chvála Bohu, retrospektívne, má tam skupinku ľudí, ktorý, ktorým sa to fakt ťahalo, že dlho im to trvalo. Tak sme videli, že aha, okej, že trošku to trvá, tak som povedal Ondreju, hej Ondra, myslí na nás, my sme tu na, ale my ideme hrať tu na tento stôl. A Láďa nám vysvetlil ich ďalšiu novinku, Dirt and Glory sa mi zdá, že sa to volá, je to hra od, hm od týpka, ktorý má aj ten podcast Problém prvého hráča, ten Petr, samý vidí. Myslím, že on má, bol aj spolulátorom Žižku, Žižka z rodiny Vojvúce. Ak nie, tak ma to mrzí, každopádne, uh, sme si to vyskúšali v troch. Vláďa bol naozaj veľká vďaka, nám dal uh, taký malý doping v pohár 0,3 uh, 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 pivka tak na osvieženie úplne super padlo, Ja som musel šoferovať a nevadí. Uh, tak toto sme si zahrali. Za mňa osobne uh, tiež môžem hovoriť o prvom dojme a videl som v tých po SNovských uh, známych youtuberských kanáloch veľké chvále na tú hru. Uh, mne sa to páčilo, je to hmm, Blackjack Puffer Luck, také niečo. Um, každopádne je to... Hmm, Označil by som to ako party hru, akože nie je to určite ťažké eurovka alebo niečo také, ale trošičku si tam ten svoj balík staváte, je to aj taký malý deck building. Každopádne sa nám to zapáčilo, keď tak, tak budú určite nejaké recky, si to pozrite pre, pre troch a štyroch hráčov niečo rýchle, nejaký stredne dlhší filerik, pretože tá hra je za pohoďku zahána podľa mňa, e, sa to bude určite hoď, alebo aj do krčmy podľa mňa, toto je perfektná hra, naozaj do krčmy, a tie karty by bolo treba obaliť, ale ja si viem predstaviť, že toto mimo štýchoviek, toto je tiež výborná hra proste pri, pri, politrovom pive, aj niekde v krčme, kde stojí, nie sú až také čísla, toto si, toto zahrať zamastiť a a aj pri tom srandu. Čiže aj toto sme si vyskúšali, no a potom už sme naozaj už sa postavili k tomu stolu a trvalo to ešte možno 20-25 minút, to sa tam naťahovalo, ale konečne sa uvoľnil Galileo Galilei, tak sme tam sadli s Kristianom dvaja a potom tam boli ešte dvaja francúzi a oni tam mali to demo, že nie je kompletne celú hru, ale takú trošku skratenú verziu, ale s tým, že tie pravidlá sme asi, myslím, že Ondra Vrava, že skoro všetky videli a tiež veľmi pozitívny dojem, to nemám o tom čo viac, viacej povedať, je to Worker placement s tou takouto vesmírnou témou. Čo sa mne páčilo, bol ten mechanizmus robenia akcií, funguje to tak, že tam máte taký je to teleskop, ktorý môžete z dola nahor posúvať um, o, 0 až, o 1 až 3 polia, ak sa správne pamätám, bola tam nejaká medza. Každopádne, tam, kde sa zastaví, tak tú akciu vykonáte, čo je dôležité, nemôžete ísť nadol, pokiaľ neprekročíte tú najvrchnejšiu hranicu, potom ho otáčate a idete, a idete, a idete od znova. Uh, tú akciu, ktorú ale vykonáte, to sú také pliešky, dieliky, tú, ktorú vykonáte, tak ona ide preč a sa posunie na spodok, uh, na spodok toho, tej stupnice. To sa mne veľmi, veľmi páčilo. To, že tam sú tie kocky a skladáte si tam tie tých kociek na tie súväzdy a rôzne iné veci. Máte tam nejaké tie uh, univerzity a podobné záležitosti. To je pekné, proste eurovka, ale mne sa páči hlavne ten, ten, ten teleskop. To ja mám veľmi rád, takýto <laughs> modulárny systém akcií. Tak to by som si to ja po svojom, po svojom povedal. Čiže prvý dojem dobrý, opäť veľmi zle svedomie som mal, na... veľmi zle, veľmi nie, ale mal som trošku zle svedomie, že uh, som, si od nich, uh, som si od nich nekúpil a nepodporil, nepodporil tú hru, ale môj rozpočet tohto ročný bol naozaj veľmi, veľmi úzky a som už len tým, že som, toho Robinzona Cruzo a kúpil, to bolo veľmi drahé. Vlastne som porušil svoju zásadu kupovania stoloviek. Haha, jaký som ja, jak sa to poviem monecky, hojchler. no, neviem, jak sa to po slovensky zabudám slova. Pokrytec. Sám som pokrytec, som porušil svoju zásadu ak Robinsonovi Robinson, Kruzovi, ale e, tak to bolo, naozaj som ten rozpočet kvôli istým veciam, ktoré tu do tohto vidcastu vôbec nepatria, e, tak bol obmedzený, čiže, čiže, tak, preto. Pardon, Pink Trubadur, veľmi dobre som sa cítil, 2,5 hoďky som tam strávil pri vašom stánku. No a potom sme s Kristianom, ja som ešte tak, mali sme hoďku do zatvorenia e, tej výstavy, tak ja rekože že Mari, by som chcel nejakú peknú hru kúpiť, ale ja som fakt nemal už energiu nejako chodiť a hľadať. A skúsili sme ešte ísť tej uh, Kinderspiel des Jahres, tie Die Magische Schlüssel. Tam sme dokonca sa aj sadli, ale bolo to obsadené, tak týpe že 5 minút skončíme a, a môžeme si to zahrať. A som tak poznal Kristian, Kristian, ja nechám chodiť už vôbec, fakt poďme domov. A on, že jasne, ideme. Tak sme išli domov a to bola, to bola bodka Podka nášho, nášho sn prečo to bol najlepší SN, ktorý som mal ako, ako účastník, lebo vám sa to bude zdať ako malé číslo, ale ja som zahral plnohodnotne 5 hier, Kristian 7. Za mňa to bolo najviac, čo som kedy ako účastník mal možno zahrať, pre neho tiež. V živote sme toľko veľa hier na, nezahrali. Neviem, ako skúsenosť máte vy z SN, keď ste chodili, ale ono mať možnosť si vyskúšať hlavne nejakú dobrú, väčšiu novinku, ktorá je ľahko hypeovaná alebo nejako známa, je veľmi ťažké veselie. Naozaj si to musíte odstať, si to počkať na tom, alebo niekedy dokonca si dať zarezervovať termín. To bolo v prípade archy vtedy, tiež sme tam sme čakali dve hodiny a, a museli sme si to predtým zarezervovať a potom sme si sadli tak tú hru, potom hrali hodinu a pol, tak to vidíte 3,5 hodiny z celého SNU. Hej, čiže tie presuvy berú čas, potrebujete sa nájsť na vecko a podobné záležitosti. Takže, ak sa vám to zdá málo, chápem, ale ja som teda mal tú skúsenú, že toľko veľa her sa až tak, tak vyskúšať nedá alebo nestíha. Takže pre mňa najlepšie jeseň a hlavne to boli naozaj veľmi pekné, veľmi pekné hry. Všetky, všetky ma bavili, všetky boli niečo unikátne. Minulé jeseň sme si často sa stáva, že OK, tak už sa mi nechce čakať, aha, tam je voľnictvo, tak poďme si vyskúšať niečo. No a ten voľný stôl je väčšinou voľný z nejakého dôvodu, že tá hranie nie boh vie čo, hej. Takže toto v tomto esene tohto ročnom, alebo ten štvrtok, ten štvrtok, ktorý sme tam my boli s Kristianom, tak to sa nestalo. Takže tak, toľko gesenu, ja pozriem, že som sa rozhovoril, skoro uh, viac, neviem, dobre, ten čas sa bude strihať, ale bude to už teraz to zhruba 50 minút. Ešte veľmi krátko vám chcem povedať, čo som si kúpil, ja som to vravel, tak vám to ukážem veľmi rýchlo ako rekapituláciu, bol to, čo sa kupovania týka najchodobnejší SN, aký som kedy zažil. Ja dúfam, že v tejto dobe už som vyhrábal fotky. V tejto chvíli, keď nahrávam, tak ich stále hľadám <laughs> z minulých SNO, ale ak som ich našiel, tak už teraz tu na niekde, niekde, bežia. To, to boli kvanta hier, ja som bol chorý vtedy, a na začiatku, čo sa SNU týka, bola to ešte tá eufória herná, všetko, všetko je dobre, všetko je super, všetky hry sú parádne a úplne skvelé a potom som ich hral raz za rok až nulakrát, lebo sa k tomu vôbec nedostal, lebo každý z mojich kamošov si to kupoval a väčšinu tých hier na tých fotkách, ktoré dúfam tu boli, väčšina tých hier už nie je v mojej zbierke, takmer všetky. Niektoré som rozdal, niektoré som predal, takže tak dobre, čo som teda tohto SNU kúpil, tak propuch som vám ukazoval, Mňa osobne to až tak nechytilo. Čo neznamená, že je zlá hra, to som vysvetľoval, že aké sú k tomu mienky, niektorí hovoria, že skvelá, niektorí, že je to OK. Ja som ten, ktorý hovorí, že OK, čiže budem sa snažiť to poslať ďalej, podarovať ďalej. Môj plán je to dať na, do tom na tavernu, uvidím, či Akadémia spoločenských hier bude mať záujem. No potom, ako som rával, podpísaná od Tomáša Holeka hra Sety, to som si nekúpil, to som si na druzovku vypýtal od CG na tomto v tomto priestore ešte raz poďakujem fakt ja. Uh, dúfam, že, že niekto pozerá, alebo teraz aspoň Elven, ak nie, tak, tak čo už, ale ja si také veci naozaj veľmi vážim, uh, ja to neberiem ako samozrejmosť, viem, že pre veľké kanály to asi asi také ako daj stáver, tak oni asi príliš hry nemusia, že oni to dostávajú ako na bežiacom páse, ale pre mňa a takúto hru dostať ako darček fakt, veľká, veľká vďaka Elvena a CGE. Uh, budem sa, som už vo fáze testovania a chcem to robiť v januári, určite ako jedno z prvých videí na svojom kanáli, takže dúfam, že tu vidie. solo hranie. Uh, čo som videl, tak sa nejako nehrnú iní influenceri, československí do solo hrania takéto hry. <laughs> takže možno, možno budem konečne prvý. Yes, bažím za s bažím za úspechom. No, no a táto kravica som pri pre Games, tak to som porušil svoju zásadu, že nezablatiť istú sumu za jednu hru, ale proste tak Collectors Edition po tej som pokukoval vždycky už dlho, lebo tie súroviny sa mi páčia, A páčia sa mi... Ž že tie pravidlá, ja som si ich znovu, alebo teda som si ich prečítal, tak uh, tie pravidlá sú konečne, konečne napísané po tých rokoch. Sú napísané prehľadne, každý jeden detail, na ktorý sa človek pýta, musel hľadať vo videjkách a po FAQ a neviem, tá, je tam vysvetlený. Ah, Dobre, dlhá cesta, ale zvládli to napísať podobné pravidlá. No a čo ja som si ešte tomu Robinsonovi, čo som si doprial, je Tato, uh, ten Book of Adventures, kniha dobrodružstiev. To znamená, že, že nie tie 4, 5 alebo 6 tých základných dobrodružstiev, ktoré sú v, v, tej základnej hre, ale to sú naozaj, naozaj kvantum, kvantum tých vecí. A uh, ja budem veľmi dúfať, že má robiť zo kruzu tak, ako kedysi Spirit Island. Nie, že by som Spirit Island nemal rád, Spirit Island je stále uh, druhá najlepšia hra v mojom živote vôbec, ale proste teším sa do hĺbky prejsť tieto scenáre a to. preto som si to preto som si ešte dokúpil teda aj, um, aj, tú, aj tú knižočku, ten Book of Adventures. Uh, takže toľko, toľko k môjmu SNU, nechcem to naťahovať. Um, Bolo také jednostranné rozprávanie, napriek tomu dúfam, že sa vám to páčilo. Uh, ďalší videokast, ten decembrový, bude asi s najväčšou pravdepodobnosťou Report Staverny takže dúfam, že to, dúfam, že to všetko vyjde. ako vrajím, je 4.11. Ja mám týždňovú dovolenku, idem na Slovensko a, cestujem už v sobotu, za pár dní. Dnes je čo? Čo máme? Čo je 4. je pondelok. takže za na koncom týždňa, alebo v sobotu teda idem na Slovensko a potom naští rodinu veľmi rýchlo a potom na tú tavernu, takže ten využijem to v tom ďalšom vidkaste na, na report z taverny. Prečo? Prečo nie? Tak. Dúfam, že aj tento diel bol pre vás aspoň ako tak užitočný, alebo zábavný, alebo informačný, neviem. Um, majte sa pekne, tešte sa z hrania, lebo je to úžasné hobby a vidíme sa na budúce pri v ďalšom bitkaste. Čaute.